knížky je všetko maličké, domy, stromy, oblaky jsou jako perina, chladia tvár i tělo. Všetko nízké pod tebou. Problémy, strachy, obavy, zajakávanie sa, slzy. Hlasy, ktoré poučujú, varujú, zneistujú. Je z nich iba šum. A to najhlasnejšie je tvoj vlastný výkrik radosti. Letí vysoko. Je to čas, keď sa darí získať potravu a necítiť hlad. Nespať a necítiť únavu. Pracovať a mať z práce uspokojenie. Riešiť a vyriešiť. Z rady ani vľavo, ani vpravo. Bezpečie letu. Jasné križovatky čiar na oblohe. Prašné cesty, ktoré nikam nevedú, sú chodníky zabudnutia. Umenie tvorené dvoma tromi čiarami. Veľké myšlienky povedané jediným slovom. 8 nôt položených v osnove dokonalej harmonie. Odvážne stavby ľudských príbytkov, mosty, ktoré spájajú nemožné. Energia, blesky z neba osvietenia. Stromy sú zelené, slnko zlaté a voda modrá. Tri najdôležitejšie axiomy života. Pominuteľnosť narodenia, neexistencia smrti. Priestor, ktorému sa dá zveriť tajomstvo, ktorý sa dá pochopiť v jedinej sekunde postave nula. Konár stromu prestáva mať tvar, strom sa zabudol, nemá korene. Vie sa, že je zelený a patrí tej džungli dole, pod modrou oblohou, v zlatom opojení slnka, v priestore nekonečná. V ňom pláva aj modrá bezproblémová planéta, na ktorej sa rodia ľudia, ktorí sa vedia na ňu pozrieť z vrchu, poťažkať ju v dlani, ktorí tiež vedia lietať. Odvážne mysliace tvory, dýchajúce a lietajúce. Schopné pochopiť Boha modrej planéty, čo letí tým istým priestorom. Planeta, kamarátka, čo dává život a poznanie. Prosím vás, netýkajte mi. Je to dievča na zamilovanie. Krásavica v svadobnom šate. Zelená sukňa, modré oplecko a zlatá členka. Nevesta človeka pripravená pred oltár s dúhou poznania. To by nekričel od radosti pred takou svadbou. Kto by nezabudol na svoje narodenie, na konár, z ktorého vzlietol, na strom v doline, na jeho korene.